Mariana a Igor se přihlásili do výměny manželek jako velcí fanoušci pořadu. To ale netušili, s jakou rodinou budou mít co dočinění. Už během natáčení to bylo psychicky náročné. Teď ale prozradili, co se dělo po výměně. Mariano, Igore, jak na výměnu manželek vzpomínáte? No tak, ja som si to chcela skúsiť, lebo zámenu manželiek veľmi rada pozerám a no, bolo to ťažké. Vymenili nás s dvoma, by som povedala tak, nie úplne v poriadku ľuďmi. Obidvaja veľmi klamali, navzájom na seba nadávali, urážali sa. No, dosť to bolo frustrujúce byť s nimi. Teda aspoň na tej mojej strane dosť bolo frustrujúce byť s tým Tomášom. No, ja som tu tiež mal také čudo. No, ale vydržali sme, prežili sme, ako skúsenosť dobrá, no. A co vás v té druhé rodině nejvíc zarazilo? Tam bol strašný stereotyp, tam bolo cítiť, že tá rodina nefunguje, že tí ľudia sa jednoducho nemajú radi, že sa to tam či spolu prežívajú, alebo ako sa to tam rozpadá úplne. Úplne nefungujúca rodina, ktorá chlap nedokázal zabezpečiť rodinu, žena ju nedokázala viesť, tak to stále zavretý dnu, špina. To dieťa tiež neviem, či asi z dôvodu rodičov bolo tiež asi nepsychicky choré, lebo 8-hodinový záchvat plaču u dieťaťa nie je normálny. A vy jste říkala, že klamali. V čem myslíte? Můžete to přiblížit víc? Ono to v každej jednej informácii to bola lož. Mne napríklad tam tvrdil, že sušičku prádla majú v oprave, Igorovi jeho manželka tvrdila, že ju predali, lebo nemali peniaze. On tvrdil, že koľko on zarobí, že každú chvíľku má nejaký kšeft, ktorým zarobí neuveriteľné peniaze. Ona zase tvrdila, že potom nakoniec, že vraj žijú iba z jej materskej, že musela podstúpiť dokonca nejaké odobratie vajíčok. To bolo v každej jednej vete, bola lož, v každej jednej vete si navzájom protirečili. Doteraz neviem, čo mohla byť pravda a čo nie. A nastala tam nějaká situace, kdy už jste byli jeden z vás fakt kousek od toho, aby vám ruply nervy? Pri tom dieťati to bolo ťažké, lebo neviem, či si nedokázala zvyknúť na mňa, alebo bola tak psychicky už mimo, že ledva som to pri tých deťoch dala. Tá malá bola zlatá, no tá staršia už tá bola mimo. Ale ja som si povedala od začiatku, že to dám. A ono to bolo možno ešte dosť ťažké aj po tej zámene. Oni nás začali bombardovať správami, kde navzájom tvrdili najskôr. Prišla správa Igorovi, kde jej muž tvrdil, že spolu spali, potom zase ona mne vypisovala, že sa jej mám priznať, že ja som spala s jej mužom, lebo ona vraj po zámene dostala nejaký zápal, spodku a musela sa liečiť antibiotikami, takže to bol normálne tak psychický teror od nich aj po zámene, že museli sme je zablokovať všade, kde sa dalo, lebo sa nám stále ozývali z nových profilov a stále nám vypisovali a proste to bol teror ešte aj po zámene od nich. A jak dlouho tohle trvalo? No ešte skoro mesiac, čo sme určite taký, no. Ešte mesiac, čo sme ich museli všade blokovať. A Igore, jak vy ste vnímal Petru? Ona ako prišla sem, už na druhý deň mi vraví, že ona to nedá, že nevydrží. Potom také lieky začala tu jesť, či čo. Opúšťala sa, no. Nezvládala to. Nič ju nebavilo, nezaujímalo. Hoci sme program tu vymýšľali, všelijaké programy sme vymýšľali, ale nič. Ona len domov. No a vymýšľala si, no riadne si vymýšľala tiež. Ešte po zámene sme našli na Týmkovom tablete, že bola prihlásená na Facebooku a písala si s manželom. A tak sme na to prišli, že v koši medzi vymazanými fotkami sme našli fotky, ktoré mu odosielala
nevymazala ich z koša. Presunuli sa do koša a potom ešte v podstate tam ostali, lebo ich z toho koša nevymazala. Takže ešte tak sme na to prišli, že oni v podstate počas zámeny medzi sebou aj komunikovali. Takže keď vedela, ako je to u nej doma a ešte si písala s manželom, tak nechápem, prečo to už nezvládla do konca. Ale ona už na druhý deň hovorila, ako sem prišla, že to nedá jednoducho. A šli byste do toho znovu po téhle zkušenosti? Už asi nie. Je to dosť na psychiku, môžem povedať, akože ono sa to nezdá, vyzerá to jednoduché všetko, ale je to zamerané na psychiku, povedal by som toto. A jak sa máte teď? No my po starom. My stále. My sme nemali čo veľmi meniť, no. My stále o dom sa starám, zvieratka, pribudli nám, potom po výmene nám pribudli morky, tie už sú v mrazničke. Zajačiky nám pribudli, z 2 sme mali zrazu 22. Rozrastá sa to včelín, chceme teraz. No ja by som chcela zoologickú záhradu a o dom sa staráme tak, ako sme sa starali. Zveľaďujeme si to spolu. Stále sa snažíme nejaké aktivity robiť, aby sme, ako oni, čo chodili každý deň na jedno a to isté ihrisko s deťmi, aby sme aj my mali niečo z života, aj Týmko.